Je tu tiež návrh firmy z SRO Peritia Františka Kostku, čo už bola na začiatku informácia. Ide o ich návrh, taký výhradový do budúcna v tejto časti ulice Okružnej, to je náš starý cintorín, mal by byť kruhový objazd. Samozrejme, pán Redovský reagoval na to s tým, že môže zasiahnuť aj terajšiu stavbu večierky a v predstihu už navrhol možnosť, aby mal kde presunúť tento objekt, to znamená, požiadal o túto časť pozemku. To tu má, ale to tu chcel, toto by chcel, lebo tá by mohla byť zasiahnutá tým kruhovým objazom. To tu nemá vo vlastníctve. Málo. To tu má tento klid vpredu vo vlastníctve. Ja si myslím, že toto máme. Dobre, nie je podstatné teraz. Pán vedúci, my sme mali štúdiu, ale celý zámer, aby ste vedeli, to je tá druhá alternatíva, keď sme boli vedeli, že budeme s východom tak pekelne stať a tak neústretovo stať zo strany VUC, tak mohli sme sa zamerať na odťaženie dopravy smerom na Kaufland, kde by to bolo podstatne jednoduchšie. Pre nás možno, že by sme boli dnes ďalej. Ale toto je druhá alternatíva, odťaženie sídliska, prepojenie na Kaufland a na výjazd na komunikáciu, na kruhový veľký objazd a tak ďalej. Celého sídliska a tak ďalej. To znamená, keď tu bude tento kruhový objazd, technici mali ste zistiť polomer a tieto veci, tak zasiahneme do pozemku, najväčšou pravdepodobnosť pána majiteľa, pána Peritia firma, pán Redovský, tak. Zasiahneme do pozemku pána Redovského a teda my ho budeme potrebovať na to, aby sme to potrebovali riešiť. Nejde o predaj teraz, lebo treba upresniť máme len štúdiu, nemáme presné technické riešenie, ale nemáme presné zameranie pozemku. To znamená, presné zameranie nám ukáže priestor, ktorý potrebujeme my z jeho vlastníctva, ktorý budeme kompenzovať pre neho pre ďalšie komisie. Berme to vo forme informácie a návrhová komisia odporúčte podať ďalej v rámci zámeny a do